Čauko lidičky, štartujem do Nórska, idem z Holandska, z Elburgu do Nesflaten najskôr a potom okolie ako je Oda, Fjajera, chcem pobehať nejaké feráty, turistiky a tak. No, je štvrtok miestneho času, je že 5:55, takže 6 hodín a idem ešte Alberta Heijn v Zwolle. Tam spravím riadny nákup, viac menej všetko, čo budem potrebovať. A ideme do Dánska, Hirtshals, to je 900 km odtiaľto, vlastne a sobotu 12:15 mi ide trajekt. Takže dobré ráno, zobudil som sa po prvej noci a cítim sa akože dosť rozbitý. Sa mi byť chorý, lebo teraz som sopil, neviem čo, musel som si jedniť zuby. Ale takýto krásny spotík tu je. Som sa zobudil, akurát došli nejakí dôchodci napravo, ale dívajte sa, tu sú točialne vrtulky. Posedenie tu majú a bol som tu doteraz sám, prišli nejaké auta. Takže tu máme posteľ, bicykel, všetko, equipment. Idem navariť nejaké raňajky. Budeme variť cookies. Au. Máme na podvod. Už nakoniec zmena. Sú to dva párečky, dve vajíčka, nejaké korene. Tu máme vajíčka ešte. A napapčím sa. Som v Hamburgu a v centre viac menej. Tu za mňa je krásna taká menšia katedrála, kostolík a všade je tu niečo, je to fajn. Let's go. Sme v Dánsku a nejakých 350 km do Hirtshals. Tam ide zajtra mi tam ide trajekt 12:15. A ukážeme si ešte toto krásne počasie to je. Takže dobré ráno, 8:20 a tam parkujem a idem vyliesť túto feratu. Je tam 550 výškových metrov, trošku ma straší, že má pršať, ale dal som na seba kondomos, takže by to mal byť OK. Nevadí, aj keď zmoknem, len aby som nebol moc ťažký a aby sa mi nešlo zle hore. No. Je to obťažnosť D, tak som zvedavý, ako to bude. Tak, let's go, teším sa. Som na nástupe feratky. Je tu takáto ceduľa. A není vidno, čo tam je napísané. Tady to vlastne ide tá feratka, hej. Brutál, tieto mokré platne. Čo si? Akože masaker. Fú. Wow. Než idem na to. Takže sme v 341 metroch nad morom. Prešiel som pol kilometra, ešte kilometr, teda by to malo byť hore, hej.
Ahoj, takže vyšiel som na vrchol, som 700 metrov vo výške, počkaj, som 700 metrov nad morom, vlastne bolo to nejakých 500 metrov výškových, dal som to za... To čo? Dal som to za 2 hodiny a telefónu blbne. Takže zbehol som dole pár kilometrov, 3,5 kilometra mám, hodina 22 dole a tak toto vyzerá. Prší, no, všetko mám mokré, našťastie kamera vodeodolná, telefón tiež, viac menej, takže aspoň to je plus, batoh mám. Tak to, jak to bude vidieť, batoh mám schovaný pod prší plášťom. Takže to je safe. A tu už je nejaká stavba. No tak som dole. Takže lezieme v Norsku aj s Gatuzom v Nesflatene a vlastne išli sme tradičným spôsobom po vlastnom a ty poviem, že ešte v živote tu nikto neliezol, lebo však je to zarastené, samé mokré. Takže máme prvý výstup, ja som to vytiahnul, Gatuzo sa navezuje a ide za mňou. Tam je dole. Na elektrike. Som pri jazere, ktoré je dosť prázdne. Vlastne išiel som z Nesflatenu od Energy hotelu, kde mi Gatuzo, kamoš, požičal elektrobicykel. Je tu nejaká vidla 28 mm XCT SR Suntour.
brzdy Shimano. No a tak, akože baterka zatiaľ jedna palička zmizla, takže je to v pohode a prešiel som nejakých skoro 10 km, ale ako furt do kopca, no, takže baterka som spoko, lebo furt to ide kopec, takže cesta dole to bude rýchla cesta. Ešte by malo byť jedno jazero po ceste, tak chcem prísť aj k tomu a potom naspäť, lebo má začať pršať za 2 hodiny. Je 11 hodín a o 1 má začať pršať. Mám to tu také upršané. No to nevadí, nie? Som na takom malom jazierku pod vlastne tým druhým jazerom. Hen tam je to vrchné jazero týmto smerom a je vidno, tam je taká priehrada s kameňou a tu je také malinké. Našiel som taký plastový čln, akože dvaja by sa do neho vošli v pohode, možno traja s veslami, tak som, že idem to odskúšať. A je to fajn. Chill, trošku ma vietor zanáša stále jedným smerom. Nevadí, pozrel som to tu. A pôjdem znova pokračovať na bicykli. Už to je taký špún na konci. Som na to najskôr nedal, asi neviem, prečo naberám vodu. A potom budem snažiť špún tomu zapraviť. Tak už nenaberám. Už som kapitánom na tejto loďke. Je sobota, 12 hodín a už vlastne odchádzam pomaličky. Zajtra o 8 mi ide trajekt z Kristiansandu
Lenže stala sa mi taká vec, že v stredu som si natrhnul vlastne stehenný sval a bohužiaľ odtedy iba som obviazaný a v aute sme si dali takú túru, by som to nazval, cez tú Fiaeru. No aspoň čosi, ale dívajte, už sa blížim k Evie, tam je krásny vodopád, tak som sa tu zastavil, lebo však mám času dosť, išiel som skôr. A tu mám dodávku, mám dieravý výfuk, zvuk jak traktor, ale nevadí, ide to. Krásno, no príroda krásna, celý čas mi tu pršalo, dneska je pekne, som pajdajúci jak pajdo. A tak, pozrite sa ešte na vodopád. Takže majte sa, užívajte zdravie a vidíme sa pri ďalšom tripe.